Slovalko dlhodobo spolupracuje s Vysokou školou technickou v Košiciach, aj preto návšteva z tejto inštitúcie bola len jednou z mnohých. Slovalko ako spoločnosť, ktorá poskytuje Vysokej technickej univerzite pomoc pri vzdelávaní študentov a dáva im možnosť praxe a spolupráce pri diplomových prácach, často navštevujú aj učitelia univerzity. Spoločnosť s nimi konzultuje nielen technické záležitosti výroby hliníka. My ako Technická univerzita v Košiciach dlhodobo spolupracujeme s firmou Slovalko a tým, že sa momentálne za posledné 2-3 roky udiali nejaké zmeny, systémové zmeny v normách, ktoré sú medzirodne používané, tak sme sa v podstate chceli dozvedieť, ako si s tým Slovalko poradilo a vidieť v podstate tieto zmeny aj prakticky. Čo ste teda videli? Tak včera sme v podstate mali taký menší workshop, kde sme si vymenili poznatky, to znamená, čo vieme vy, čo vedia zástupcovia Slovalka. A naozaj vlastne musím povedať, že firma Slovalko je pripravená a urobila veľký progres vlastne v tých zmenách, takže pre nás sú tieto všetky poznatky naozaj veľmi prínosné. Týkalo sa to hlavne zmien manažerských systémov, ktoré v podstate Slovalko má zavedené. Výmena informácií je prospešná oboj strane. Tým, že my sme vzdelávacia inštitúcia, je to v podstate tá technická univerzita, tak my sa snažíme naozaj tým študentom ukázať veci nie len v teoretickej rovine, ale aj v tej praktickej. Takže to Slovalko je pre nás prínosom hlavne tým, že nám povedia nie to, čo je napísané, ale to, čo je medzi riadkami. To znamená, s čím mali najväčší problém, ako sa s tým popasovali, čomu sa treba v budúcnosti vyhnúť, na čo netreba zabudnúť a podobne. Katedra bezpečnosti a kvality produkcie je svojim zameraním pre spoločnosť Slovalko mimoriadne zaujímavá, pretože učí, ako sa riadia požiadavky na kvalitu v praxi, či ako sa navrhujú bezpečné strojové zariadenia, alebo ako používať metódy pre účinnú prevenciu rizik v systéme človek-stroj-prostredie s aplikáciou pre inteligentný priemysel. Stretnutie zástupcov Slovalka a strojníckej fakulty slúžilo na to, aby sa navzájom informovali, ako sa teória uplatňuje v praxi.